Druhá veľká téma, celkom prirodzene, bola téma mieru a najmä sme sa sústredili v našom súkromnom rozhovore na to, čo sa deje na Ukrajine a sme si vymenili naše postoje a názory a informácie, ktoré sme získali na viacerých rokovaniach. My sme sa dosť netradične stretli na hraničnom prechode medzi Slovenskom a Ukrajinou, bolo to veľmi milé, ďakujem pekne za ten prejav. A ja som informoval pána predsedu Európskej rady o obsahu rozhovorov, ktoré som viedol s ukrajinským prezidentom, s čínskym prezidentom, ale aj s ruským prezidentom. A vyslovil som želanie. A to želanie je, že by Európska únia takú istú mieru pozornosti a energie vynakladala na mierové procesy, ako vynakladá na vojenskú pomoc Ukrajine. Toto je moje želanie a rovnako som povedal, že ak má suverénna slovenská zahraničná politika orientovaná na všetky 4 svetové strany určité výsledky, to znamená dobré vzťahy na rôzne krajiny, ponúkame tieto skúsenosti, ponúkame tieto možnosti, pretože prioritnou záležitosťou mojej vlády je mier a nie je pokračovanie vojny a nie je vojenská podpora Ukrajiny v tomto procese. Myslím si, že tento rozhovor bol mimoriadne dôležitý. Išli sme do detailov, niečo sme si povedali a verím, že Európska únia môže zohrávať v mierovom procese podstatne dôležitejšiu úlohu ako doteraz. A postavil som otázku, koľko si myslíme, že treba tých sankčných balíkov prijať, aby sme zmenili postoj Ruska k vojne. Keď nepomohol ani prvý, ani 18., tak 19. určite nepomôže. Nehovoriac o tom, že vidíme, že dnes tie pomery, pokiaľ ide o vojnový konflikt, sú také, aké sú. A preto som povedal pánovi predsedovi, ako predseda vlády Slovenskej republiky nebudem podporovať prijímanie ďalšieho balíka dovtedy, pokiaľ Európska komisia nepredloží na stôl realistické návrhy, ako zosúladiť náročné klimatické ciele, ktoré máme, s potrebami výroby automobilov, nielen na Slovensku, ale v celej Európe, a s potrebami ťažkého priemyslu. Ja nevylučujem a budem sa zasadzovať aj za to, že ak na to bude politická vôľa, že by sme niektoré náročné ciele v rámci klimatickej politiky menili. A po druhé, nebudem podporovať žiadny ďalší balík dovtedy, pokiaľ Európska komisia nepredloží reálne návrhy, pokiaľ ide o ceny elektrickej energie v Európe. Ja som pred týmto stretnutím sedel s expertami zo Slovenska a môžem potvrdiť, že mi poskytujú čím ďalej tým viac informácií o tom, že cena elektrickej energie je doslova do písmena predovšetkým záležitosťou Európskej únie. I warmly welcome this new atmosphere in the relations between Slovakia and Ukraine based on good neighborhood, an urgent ceasefire, a fair and just peace, and an European perspective for Ukraine. Dear Robert, I know how much you value peace, and the European Union is precisely a project of peace and prosperity.